Pekný podvečer želám zo Slovenskej republiky, z tohoto krásneho prostredia, z tohoto prírodného jazierka a z tohoto slovenského prostredia, z tohoto jazierka, z týchto hôr, ja, Marek Baláš, a tu prítomný moja sesternica Iška a jej priateľ Karol. Posielame srdečný pozdrav do Vesela nad Moravou. A takhle my slavíme. Áno. To je zdraví. My neslopeme teraz, ako slopú Vaškovci, ktorým odovzdávame teraz srdečný pozdrav a želáme všetko najlepšie k 60-tinám manželskému páru Lubošovi a Márike Vaškovým. Nech im zdravíčko slúži a nech spolu žijú ešte dlhé roky. A hlavne nech sa dneska neožerú. Tak ako ja. A Kája. Áno, a nech pijú pilos. Mlieko. Slovenské. A žiadna moravská pálenka. Jasné, Luboš? Takže pozdravujeme všetkých, ktorí sa tam teraz zabávajú, všetkých našich príbuzných. A aj keď sme tu na Slovensku pri tomto jazierku, tak sme tam s nimi.